Sudkyňa versus advokát. Kritika versus autorita. A otázka, ktorá visí vo vzduchu. Kde končí kritika a začína útok? O čo ide? V posledných dňoch sa do pozornosti dostal konflikt medzi sudkyňou Pamelou Záleskou a advokátom Marekom Parom. Video, ktoré koluje na sociálnych sieťach, ukazuje ostré vyjadrenia a napätie, ktoré presahuje bežnú odbornú diskusiu. Nie je to len právny spor. Na prvý pohľad ide o konflikt dvoch profesionálov. Lenže veľmi rýchlo sa z neho stáva niečo viac. Nie je to len o základoch. Nie je to len o zákonoch. Je to o dôvere, o autorite. A o tom, ako vnímame spravodlivosť. Vyjadrenia, ktoré zaznievajú, nie sú neutrálne. Sú ostré, priame a miestami až konfrontačné. A práve preto sa tak rýchlo šíria, ale zároveň ešte viacej rozdeľujú verejnosť. Na jednej strane stojí sudkyňa, reprezentuje súdnu autoritu, na druhej strane advokát. Ten vystupuje kriticky a spochybňuje určité postupy. A medzi nimi je opäť verejnosť. V čom je problém? Verejnosť nemá všetky informácie. Vidí len útržky, vyjadrenia a emócie. A z toho si musí vytvoriť vlastný názor. A teraz prichádza to najdôležitejšie. Je kritika legitímna? Alebo už prekračuje hranicu? A kto tú hranicu vlastne určuje? Podobné konflikty ukazujú jednu vec, že verejná diskusia sa čoraz viac posúva od faktov k emóciám. A čím silnejšie sú emócie, tým ťažšie sa hľadá pravda. Ak ide o vážne obvinenia, mali by sa vysvetliť. Ak ide o kritiku, mala by byť vecná. Lenže realita býva komplikovanejšia. Tak kde je podľa teba tá hranica? Medzi kritikou a útokom. Napíš do komentára.